ali. Deduško, čo je najdôležitejšie v živote? Ja vám neviem išie povedať. A čo to máte? Starobu? Ako to? Ujko, čo má najväčšiu cenu v živote? Ja neviem. Neviem. Čo má cenu? Ja neviem. To ja som sa neučil. Ja neviem. Som zabudla. Keď som už stará, ja už, hlava ma bolí, ja už vám neviem povedať. Zavalené uši mám. A nejedí dobre. Som mám život zdravia. No. Ja v živote napiel sa zdroje, pokoj a... Na čo ja to viem? Ja som nie učená, ja som do školy malo chodeva, ja to neviem. No veď, keď som bola mladá, pravda, že som bola len lepšia ako teraz, no. No na čo? Na čo? Prečo to na svete? Ja to mám vlastne ani neviem tak sa vysloviť, ako by som vám to povedal. Prečo je na svete? Je to takú, ani človek nevie na to odpovedať. Čomu si myslel človek prísť na svet? Ničomu nie? Len tak nič. Povedzte mi, čo má v živote cenu? V živote cenu? No človek, veden človek. Čo má cenu? Život má cenu, hádam tiež aj všetko, no a čo? Aňo, aňo, všetko, ako. No život, ne? Čo mám v živote? Smutok. A ešte ja neviem, čo mám mať. No keď by som si to tak dlhšie rozmyslel, možno by som na to aj prišiel, ale... No, prečo je na svete? No keď podám, ja mám mladosť do života, keď som aj starý 80-ročný. Ja druhý neviem, ako to si život predstavujú. A spokojný som vždy zo všetky, však pamätám, že taký štáty, no a v každom som spokojný, no, nevadím nič, keď som zdravý. No, poskajte, no co vám také, tak umyšlím, co také? No veselosť. Tak muzika, špiev, tonec, to moja radosť byla. No tak vám poviem. No. Veselosť. No len veselosť. Čo najdôležitejšie, už poctivé pracovať, schrániť sa všetkého zlého a... Cíť človeka, cíť Pána Boha, to je viacej ako je Boh. Ale ja neviem, ako to bude ďalej. Či je to bohatý, alebo chudobný, alebo múdry, alebo hlúpy, všetci myslíme ísť len tam, do zeme. No čo môžeme išlo si na tomto svete, len to. Už som vám povedala, že... Deti. Deti a robotu. Čo má v živote cenu? No, že práca i všetko, no? No. Najlepšie by bolo len, keby bola dobrota a láska. No, ale keď je málo už. Ja slovo z lásky nemá, to je... Ani ku človeku, ani ku ničomu. No, na všetko je len láska.